Z hlbokého ticha vesmíru sa pomaly vynára vzácny prvok číslo 55, éterický kov, ktorý v sebe nesie tajomstvo zlatého svetla. V roku 1860 vedci Bunsen a Kirchhoff v Heidelbergu odhalili túto látku v plameni, kde sa objavili dve jasné modré čiary. Atómové jadro tohto prvku je pevným základom, ktorý drží 55 protónov a 78 neutrónov v dokonale vyváženom usporiadaní. Okolo tohto jadra tancuje 55 elektrónov v širokých vrstvách, pričom ten najvonkajší je voľný a pripravený na interakciu. Keď sa táto látka dostane do styku s inými prvkami, okamžite reaguje a uvoľňuje obrovské množstvo energie v podobe svetla. Jedinečné modré spektrálne čiary, ktoré sa objavia pri rozklade svetla, odhaľujú jej prítomnosť v najtmavších kútoch vesmíru. V modernej technológii slúži ako kľúčový prvok pre atómové hodiny, ktoré merajú čas s nepredstaviteľnou presnosťou. Futuristické energetické systémy využívajú jej schopnosť priamo premeniť teplo na elektrinu bez akýchkoľvek pohyblivých častí. V geológii pomáha určiť vek hornín a zistiť, koľko rokov uplynulo od vzniku našej planéty. Fotoelektrické bunky využívajú jej vlastnosti na prevod svetla na elektrický prúd, čo je základ moderných solárnych panelov. V kvantových počítačoch sa stáva nosičom informácií, ktorý umožňuje riešiť najzložitejšie problémy ľudstva. Od mikroskopického atómu až po rozsiahle galaxie, tento zlatý kov meria čas a poháňa budúcnosť ľudstva.